Máme tu čoskoro prezidentské voľby a teda hlavne médiá prikladajú k týmto voľbám extrémnu dôležitosť. Čo je ale podstatnejšie a dôležitejšie sú tie následujúce voľby, a síce voľby do Európskeho parlamentu. Dlhodobo účasť pri týchto voľbách je mizerná. Predpokladám, že ľudia sú pre nich ten parlament a ten Európsky parlament, respektíve Brusel, veľmi vzdialený, avšak častokrát nadávajú aj Slováci na rozhodnutia Bruselu, ktoré sa dotýkajú ich dennodenného života. Preto sú tieto voľby mimoriadne dôležité. Čo som chcel ešte dnes povedať? Dôležité je aj výber kandidáta. Veľa Slovákov si vybere kandidáta do Európskeho parlamentu podľa toho, koho volia doma. Podľa príslušnosti politickej strane. Tu je ale veľmi dôležité, aby ste vedeli, v ktorej frakcii sa objaví tento poslanec, ktorého si zvolíte, respektíve v ktorej európskej politickej strane sa nachádza. Pretože častokrát sa stáva, pre niektorých to je nepochopiteľné, pre mňa to je normálne, že politici doma rozprávajú niečo iné a potom ich poslanci v Európskom parlamente potichúčku väčšinou, lebo však tomu sa nepriznáte, väčšinou potichúčku hlasujú úplne inak. A ono to je dané tým, že sú členmi tej frakcie a teda mali by hlasovať jednotne za tú frakciu. K tomuto určite nahrám ešte detailnejšie video, pretože práve aj v škole mám to ako aj projekt, takže k tomuto nahrám video jednotlivé frakcie, čo presadzujú, aké záujmy a možno aj nejakú krátku históriu. Ďakujem pekne, dovidenia.